Interesantna, šťastie až i provokatívna téma u prostorijok Zavodu za kultúru v vojvoďanských Rusnácoch pozberala veľa menej účastníkov, jak co na perší pohľad mohlo občekovať. Nacionalni menšini za to čas, že Serbi, Slovenci, Horvati nezadovoljni s Titom, nacionalni menšini dožili odrezeni deceniji jedna, tak možeš povesti, rozkvitnuca svojho i nacionalnog identitetu i kulturi, odnosno tog kreativnog potencijalu, ktoré zajednica mala. Najväčšia časť Rusnácov u tým čase neprilapela, nežila socialistični ideji. Ostala u ramíkoch cerkvi. Može byť, že sme neboli teľo interesantni vládcom, že prosto nezrobili nič, že by sa to do korenja premenilo. Čas, ktorý diskutanti mali na rozpolahanju, bol krátky, že by še do konca elaborovalo ambiciózno postavenú tému i odvitovalo na všetky pitanja, ktoré zadati u pririhtovanju toho okrúhloho stola. Zažljem, bez ohľadu na nijansi, ktorí vysloveli, všetky účastníky še zloželi, že period, o ktorým še bešedovalo, môž prehlášiť za periklovo časy našej kultúrnej produkcii.